Smrťa žiťa. Smrťa žiťa. Sú básnici, čo píšu o žiti, sú básnici, čo píšu o smrti. Smrťa žiťa je podľa mňa to najdôležitejšie. Samozrejme. Lákalo by vás žiť s tým, že by ste sa báli smrti? Ale ľudia píšu o smrti a žiti? Ľudia všeličo napíšu. O žiti aj o smrti aj o žiti. Ale smrťa žiťa podľa mňa. Básnici smrťa žiťa. Teda nemôžete mi hovoriť smrťa žiťa. Ale to sú všetko také čachre-machre. Čo my s tým urobíme? My si len tak kráčame a zrazu jeb. Ale smrťa žiťa je v básni najkrajšie. Lebo ak nie je v básni smrťa žiťa, no čo je tam? Čo? Pozrite sa. Môžem napísať báseň o víne a nemusí tam byť to smrtie. Je tam, lebo vo víne musí byť smrťa žiťa. Lebo keď víno dorábaš, víno, to je vinič. Vinič je voda, voda je pôda, pôda je zem a zem je čo? Smrťa žiťa. Lebo každá báseň musí mať svoje žiťa, každá báseň musí mať svoje smrťa. Báseň musí mať hlavne svoje smrťa. Však ja o tom píšem. Ale to neznamená, že tam má byť len to smrtia. Nekorešpondujete s tým. Smrťa žiťa. S týmito dvoma položkami. Korešpondujem s tým. Ale v básni rozvíjame trošku toho života. No nie. Smrťa žiťa. Pozrite sa. Keby sme sa tej smrti mali stále báť, tak sa predsa nedá nič vytvoriť. Veď človek sa musí radovať, keď píše. Určite. To je to žiťa, hej? Lebo ja som mal dve ženy v živote, hej? Hej. Jedna bola smrťa, druhá bola žiťa. A z toho vyplýva čo? Smrťa žiťa. To v tom treba obsiahnuť. A čo vy? Ste básnik a psychológiu takto viete? Snažím sa. Viete, to všetko treba v tom obsiahnuť. Aj to žitie, aj to smrtie, aj to, ako vy hovoríte, psychológiu. Ale aby sme skutočne mohli niečo vytvoriť, tak sa nemôžeme báť len toho smrtia. Určite. Ja vám poviem otvorene. Ja so smrťou veľmi dobre koketujem. Hej. Veľmi blízko mi. Hej. Ale aj so žitím koketujem. Hej. Lebo ja som si povedal tak. Budem koketovať s každým, kto sa mi otvorí. Mám rád otvorenú smrť i život, hej? Nebojím sa života. Nebojím sa smrti. Hej. Čo by som sa bál? K životu som odsúdený, k smrti tiež. Vy ste básnik, psycholog, píšete, hej? Snažím sa. Viete, ja musím brať inšpiráciu od vás. Takých, ako ste vy. Takých tých všelijakých nepoznačených tými všelijakými civilizačnými trendmi. Prosto ja, keď toto počujem, tak to ma skutočne pohyňa kamsi dopredu. Lebo ja by som veľmi jednoducho mohol brať inšpiráciu len zo seba. Ale aby som bol skutočne plnohodnotný, aby som sa skutočne dotkol všetkého, tak vás musím počúvať. Preto vás rád počúvam. Rád si s vami posadím a vypijem pohárik a vy mi všetko poviete o tom žití a smrti. Skutočne je to pre mňa dôležité. Dovidenia. S Bohom, majstre. Dovidenia. S Bohom.